ako to asi táto kôra. Neviem, či by sme pre tou samotnou aplikáciou nespravili takú kôpu. Najprv montáži si ukážeme aplikáciu pomocou komprimovanej pásky Ilmo Trio. Je to prevedenie na Ilmo Trio alebo Trinactive, je potrebné RAM očistiť. Pokiaľ bol moc zašpinený, odporúčam používať ešte aj čistič R40. Čiže čo je dôležité pri aplikácii Ilmo Trio pred aplikáciou pásky, musíme na RAM osadiť kotvy, na rozdiel od montáže pomocou okenných fólií. Bude sa aplikovať komprimovaná páska Ilmo Trio. Je to novinka na našom trhu. V podstate táto páska slúži ako náhrada peny a náhrada parotesnej a paropriepustnej fólie. Čo je dôležité si všimnúť, keď si pozriete exteriérovú stranu, je vždy čierna, interiérová strana vždy bude táto bledosivá. Je dôležité, aby sa to nezamienialo. Pri všetkých komprimovaných páskach je dôležité, ako náhle odstraníte ochrannú fóliu, vždycky prvý a posledný centimetr pásky odrezať preč. Je to ako odpad z toho dôvodu, že tá páska je moc prestlačená a nedochádzalo by tam k rastu, aký je potrebný. Čiže prvý centimetr, dva si odrežeme. A môžeme aplikovať pásku. Nalepíme si najprv boky, kde vždycky sa snažíme licovať so spodnou stranou, čiže s exteriérovou. Táto páska sa nenecháva na žiadne presahy, nalepí sa presne na dĺžku rámu. Páska je opatrená lepidlom, ktoré slúži ako prvotná fixácia pásky. Čo je dôležité, opakujem to stále, aby tá bledá strana smerovala do interiéru. Čiže tu necháme presah až po spodok podkladovej lišty. Čiže tu sa nechá páska, aby licovala fóliu. Sme si odložili kvôli tomu, aby sme následne po aplikácii pásky mohli zvyšok znovu zalepiť, aby neprebiehal rast komprimovanej pásky. Takto nám vlastne môže zostať uskladnená. Pri vrchnej a spodnej časti vždycky pri aplikácii necháme presah podľa toho, aká je veľká špára, aby tá páska dokázala tým rastom pekne vyplniť tú špáru do pravého uhla. Keby sme ju náhodou prehli a pokračovali ďalej, v tom ohybe by ten rast nenastal taký, aký je potrebný. Čiže vo vrchnej časti rohu by zostala špára. To isté na druhej strane necháme presah. Do parapetnej časti ide takisto páska označená Ilmo Trio, ale FBA, z toho dôvodu, že je v užších rozmeroch a je tam iný impregnát, ktorý zabezpečí odolnosť aj dlhodobú odolnosť voči strácej vode. Fólia sa aplikuje do podkladového profilu. Čiže netreba sa báť, že momentálne bude trochu utopená. Ona tým ako narastie, tak uvidíme potom na konci, že krásne vyplní celý priestor. Pri aplikácii má montážny čas zhruba 40 minút, kým páska začne rásť. Takže je tam, myslím, že bez problémov čas na to osadenie. Čiže tých 40 minút je zhruba pri tých 20-25 stupňoch. Keď je chladné počasie, tak tým sa vždy tá doba štartu predĺžuje. Čo je výhoda pri tomto systéme, není závislý od teploty. Čiže ako náhle by sa stalo, že sa montuje pri nízkych teplotách, prípadne minusových teplotách, tak jediné, čo tá páska, tá teplota, čo spôsobí tej páske, je štartovacia doba. Ona potom ale dopení a je plne funkčná. Alebo dorastie, lepší výraz ako dopení asi.
Následne, ako dorastie Ilmo Trio do konečnej veľkosti, pri detailoch, kde je namontovaný kotviaci plech, nám vzniká priestor, ktorý nedokáže úplne 100% vyplniť a vtedy sa tá špára rieši dotmelením opravným tmelom na paste, ktoré by následne sa naaplikovalo do tohto priestoru.